ako turistickú obu zvoliť, ak mám široké chodidlo. Vítam ťa pri ďalšej videorecenzii recenzi v kde sa tentokrát pozrieme na túto problematiku. Poďme na to. Častým problémom pri výbere turistickej obuvy býva práve jej strich, najmä v prednej časti. Veľká časť turistov má práve širšiu prednú časť chodidla, prípadne môžu mať rôzne výrastky alebo haluxy a veľmi to stiažuje výber obuvy. Turistická obuvy mala byť dostatočne široká, aby bola komfortná, nikde netlačila, aby nedeformovala chodidlo a je veľmi dôležité zvoliť správny strich, nakoľko noha po viacerých kilometroch jemne pripuchne, naleje sa krvou a zmení svoj tvar. Preto ti predstavím zo pár modelov, ktoré tieto kritéria vo väčšine splňajú a pomôžu tak ľuďom s týmito problémami. Ako prvý model predstavujem Saleva Alp Trainer 2, robia ho s Gore-Texou a aj bez. Je výrazne širšia vpredu, Svoju popularitu si získala u turistov najmä kvôli jej strednej tvrdosti, nie je ani príliš tvrdá, ani meká. Dobrý vybram, ktorý je trošičku ústotou mekší, čiže nešmýka na mokrom povrchu. Celkovo sedí veľmi príjemne a samozrejme je k dispozícii aj v dánskom prevedení vo viacerých farbách. Ďalšou voľbou by mohla byť La Sportiva Boulder X, ktorá je tiež širšia v prednej časti, avšak menej ako Salva Trainer 2. Robustný kožený zvršok, horolezecké šňúrovanie, Podrážka Vybramová je prispôsobená viac do skalnatého terénu a taktiež je k dispozícii aj v dánskom prevedení. V kategórii stredne vysokých topánok, kde potrebujete mať väčšiu podporu členku, je opäť model Alptrainer Trainer 2 alebo vyvýšenej verzii. Šta špecifikáciami je rovnaký ako nízka verzia. Takisto je k dispozícii aj v dánskom prevedení. Trocha vyššia, pevnejšia a tvrdšia obu je Saleva Mountain Trainer 2 mit GTX, ktorá je taktiež širšia vpredu, menej ako Alptrainer 2 Mid GTX, avšak je stále dostatočná, dobre sedí viacerým turistom, aj pre jej veľmi pohodlné vnútorné polstrovanie. Taktiež je k dispozícii aj v dánskom prevedení a vo viacerých farbách. Kvalita a tradičnosť to je obuv Lova vyrábaná v Nemecku. Model Camino Evo GTX je vpredu výrazne široký, vnútorný strih papuče je veľmi komfortný, robustné kožené spracovanie, kvalitné šňurovanie, a agresívny dizajn, vybrám podrážky, robí z tejto stredne tvrdej obuvy veľmi vyhľadávanú topánku, najmä u, u ľuďoch, ktorí majú veľmi širokú nohu. No a úlovy ostanem, nakoľko v danskom prevedení máme zasa model Mauria GTX. Širšia vpredu, robustné kožené spracovanie, agresívny dizajn podrážky, veľmi komfortná, komfortná v hornej časti, stredná tvrdosť. A ako alternatívnou voľbou môže byť Altra Long Peak. O Altre už som hovoril v predchodzom videu. Model Long Peak sa stal veľmi obľúbenou alternatívou už aj u turistov, nakoľko sa jedná o veľmi širokú topánku v prednej časti. Je veľmi komfortná a pohodlná. Vyhľadávajú preto aj ľudia, ktorí chodia na dlhší trekking, nejaké prechody alebo, alebo nejaké dlhšie cestovanie. Treba však podotknúť, keďže sa nejedná o úplne turistickú obu, hlavne na zvršku už je menšia ochrana. Krok by tak mal byť viac kontrolovaný a opatrnejší. Určitý typ obuvy je možné aj mechanicky v prednej časti roztlačiť. Predtým ako zvážite roztlačanie obuvy v prednej časti, odporúčam zakúpenú obu dobre otestovať na turistike na jednej, na dvoch, nakoľko obuvie ešte povoliť a vie si sadnú na vaše chodidlo. Keby aj po tomto pociťujete niekde tlačenie alebo vás niekde zviera, prípadne je naozaj ešte úzka a potrebovali by ste troška rozšíriť, navštívte našu kamennú predajňu, kde vám O tomto roztlačení povieme viac, alebo si ho nemôžete prečítať na našej stránke www.veredasport.sk v sekcii Bootfitting. Dúfam, že vám tieto modely aspoň troška pomôžu vo výbere a ja sa na vás teším v ďalšom videu. Ahoj!